Práve robíme v meste Piešťany, robíme alarm, kamery a čo tu robíme? Zvonček, ešte zvonček. Toto všetko, čo ste teraz videli na zemi, sledujte v akých malinkých dvoch škatulkách bude, ak sa to pekne rozplynie po celom dome a nakoniec z toho vznikne v podstate len nejaká klávesnica a nejaké ovládanie cez telefón, čo bude všetko, čo bude zákazník používať. Práve ťaháme kábel až za 512 ešte pred zateplením, alebo respektíve už zateplené je, len budeme musieť vyrezať drážky do zateplenia, do sieťky, do lepidla. Musí sa to potom trošku zapraviť a na to pôjde fasáda, ale posledná šanca, ako spraviť kabeláž na kamery a na alarm, aj keď sú bezdrôtové kamery, aj alarm, tak je vlastne pred fasádou. Tu už máme pripravený kábel na kamerku. Sem pôjde ešte zvonček. Samozrejme tam, kde sa dalo, sme ťahali vnútrom v plastovom žlabe a tým pádom vznikne na fasáde len takáto dierka na kábel.